언제 만들어졌죠? 그게 또 뭐로 보스타베네. 이 근처에서 가장 좋은 해변이 어디인가요? 그토라 플라즈 보콜리에 나일랩시아. 성까지 멀어요? 이에토 나하라드 갸레코? 타워를 올라갈 수 있나요? 모쉐메 이스트 호레 나베주? 수영할 수 있으세요? Вишь плавать? 좋아하는 작가, 예술가는 누구예요? Кто є ваш облюблений автор, умелець? 인명 구조원이 있나요? Є там плавчик? Кеді то було поставлене? Ктора пляж в околі є найлепша? Є то наград далеко? Можемо їсть горе на вежу? Вієш плавати? Хто є ваш облюблений автор, умелець? Є там плавчик? 극장에서 뭐가 상영 중이에요? Що давають в дивадле? 어디서 티켓을 받을 수 있나요? Где си можем купить листок? 임시 전시는 무엇에 관한 건가요? О чому є дочасна вистава? 공연은 몇 시에 시작해요? 오 кольки зачина концерт? 스키 장비를 빌릴 수 있나요? Можем си пренаять лижерську вибаву? 스키 패스는 얼마예요? Колко стоїть скіпас? 엔터테인먼트 가이드가 있으세요? Є к диспозиції співавця забаву? Що давають в дивадле? Где си можем купити листок? О чому є дочасна вистава? О кольки зачина концерт? Можем си пренаять лижерську вибаву? Колко стоїть скіпас? Є к диспозиції співавця забаву? 악기를 연주할 수 있으세요? Граєш на худобний настрой? 여기서 게임을 하기에 안전한가요? є безпечне тут грати? 저는 오두막, 접이자, 우산을 빌리고 싶어요. Chcel by som si prenajať chatu, lehátko, slnečník. 모래, 자갈, 바위, 해변이에요. Je to piesočnatá, štrková, kamenná pláž. 여기 깊은가요? Je to tu hlboké? 어디에서 테니스, 농구, 풋볼을 할수 있나요? Kde si môžem zahrať tenis, basketbal, futbal? 눈이 오나요? Sneží? Hráš na hudobný nástroj? Je bezpečné tu hrať? Chcel by som si prenajať chatu, lehátko, slnečník. Je to piesočnatá, štrková, kamenná pláž. Je to tu hlboké? Kde si môžem zahrať tenis, basketbal, futbal? Sneží? 사진을 찍어도 돼요? Môžem fotiť? 이것은 제 스키 패스예요. Toto je môj ski pas. 스키를 탈수 있으세요? Vieš lyžovať?
누구 노래예요? Кто то спева? 저는 서핑 수업을 하고 싶어요. Chcel by som absolvovať lekcie surfovania. 이것은 훌륭한 컬렉션이에요. Toto je skvelá zbierka. 같이 할래요? Chceš sa hrať? Môžem fotiť? Toto je môj ski pas. Vieš lyžovať? Kto to spieva? Chcel by som absolvovať lekcie surfovania. Toto je skvelá zbierka. Chceš sa hrať? 저는 대중음악을 견딜 수가 없어요. Neznášam popovú hudbu. 그 밴드를 사랑합니다. 두 카펠을 zbožňujem. 언제 경기가 시작되나요? 오 콜케이 자치나 자파스? 역사적으로 어느 시대예요? Z akého historického obdobia to pochádza? 몇 시에 미술관 여나요? 닫나요? 오 콜케이 갈레리우 오트와라유 자트와라유? 여기서 테니스 수업을 받을 수 있나요? Môžem tu absolvovať lekcie tenisu? 어떤 종류의 음악을 좋아하세요? Aký druh hudby sa ti páči? Neznášam popovú hudbu. Tú kapelu zbožňujem. O koľkej začína zápas? Z akého historického obdobia to pochádza? O koľkej galériu otvárajú, zatvárajú? Môžem tu absolvovať lekcie tenisu? Aký druh hudby sa ti páči? 클럽이 회원이 되어야 하나요? 예 potrebné stať sa členom klubu? 같이 해도 될까요? Môžem sa k tebe pridať? 공연이 언제 시작되나요? O koľkej začína vystúpenie? 점수가 어떻게 돼요? Aký je stav? 저는 어떤 종류, 길이의 스키를 사용해야 되나요? Aký druh dĺžku lyží si mám zobrať? 투어 안내가 있어요? Sú k dispozícii prehliadky so sprievodcom? 그 콘서트는 매진되었어요. Ten koncert je vypredaný. Je potrebné stať sa členom klubu? Môžem sa k tebe pridať? O koľkej začína vystúpenie? Aký je stav? Aký druh dĺžku lyží si mám zobrať? Sú k dispozícii prehliadky so sprievodcom? Ten koncert je vypredaný. 그것은 얼마예요? Koľko by to bolo? 영화는 더빙됐어요? Je ten film dubovaný? 누가 이겨요? Kto vyhráva? 벼룩시장이 있나요? Koná sa tam bolší trh? 어디에서 수영복, 스노클, 물갈퀴를 살수 있나요? Kde si môžem kúpiť plavky, šnorchel, plutvy? 탈의실은 어디예요? Kde je šatňa? 좋은 콘서트가 있어요? Konajú sa nejaké dobré koncerty? Koľko by to bolo? Je ten film dubovaný? Kto vyhráva?
Koná sa tam blší trh? Kde si môžem kúpiť plavky, šnorchel, plutvy? Kde je šatňa? Konajú sa nejaké dobré koncerty? 누가 그렸나요? Kto to namaloval? 경기를 보러 가지 않을래요? Chceli by ste ísť pozrieť na zápas? 저는 가장 저렴한 좌석으로 주세요. �cel by som najlacnejšie miesto na sedenie, prosím. Ski 수업을 받을 수 있나요? Je možné absolvovať lekcie lyžovania?전에 한 번도 안 써봤어요. Ešte som to nikdy neskúšal. 남아있는 좋은 좌석이 있나요? Sú ešte voľné nejaké dobré miesta? 어떤 영화가 극장에서 상영 중이에요? Aké filmy premietajú v kine? Kto to namaloval? Chceli by ste ísť pozrieť na zápas? Chcel by som najlacnejšie miesto na sedenie, prosím. Je možné absolvovať lekcie lyžovania? Ešte som to nikdy neskúšal. Sú ešte voľné nejaké dobré miesta? Aké filmy premietajú v kine? 인명 구조원이 있나요? Je tam plavčík? 이것은 제 스키 패스예요. Toto je môj ski pass. 공연은 몇 시에 시작해요? O koľkej začína koncert? 언제 만들어졌죠? Kedy to bolo postavené? Ski 패스는 얼마예요? Koľko stojí ski pass? 임시 전시는 무엇에 관한 건가요? O čom je dočasná výstava? 수영할 수 있으세요? Vieš plávať? Je tam plavčík? Toto je môj ski pass. O koľkej začína koncert? Kedy to bolo postavené? Koľko stojí ski pass? O čom je dočasná výstava? Vieš plávať? 시간당, 일당, 주당, 얼마인가요? Koľko to stojí na hodinu, deň, týždeň? 스키를 탈수 있으세요? Vieš lyžovať? 여기 깊은가요? Je to tu hlboké? 타워를 올라갈 수 있나요? Môžeme ísť hore na väžu? 악기를 연주할 수 있으세요? Hráš na hudobný nástroj? 저는 서핑 수업을 하고 싶어요. Chcel by som absolvovať lekcie surfovania. 저는 오두막, 접의자, 우산을 빌리고 싶어요. Chcel by som si prenajať chatu, lehátko, slnečník. Koľko to stojí na hodinu, deň, týždeň? Vieš lyžovať? Je to tu hlboké? Môžeme ísť hore na väžu? Hráš na hudobný nástroj? Chcel by som absolvovať lekcie surfovania. Chcel by som si prenajať chatu, lehátko, slnečník. 성까지 멀어요? Je to na hrad ďaleko? 극장에서 뭐가 상영 중이에요?
Čo dávajú v divadle? 누구 노래예요? 그 토토 스피에바 사진을 찍어도 돼요? можем фотить? 어디서 티켓을 받을 수 있나요? где си можем купить листок? 눈이 오나요? снежи? 이것은 역사, 과학, 고전 박물관이에요. Toto je historické, vedecké, klasické. Je to na hrad ďaleko? Čo dávajú v divadle? Kto to spieva? Môžem fotiť? Kde si môžem kúpiť lístok? Sneží? Toto je historické, vedecké, klasické. 어디에서 테니스, 농구, 풋볼을 할수 있나요? Kde si môžem zahrať tenis, basketbal, futbal? 이 근처에서 가장 좋은 해변이 어디인가요? Ktorá pláž v okolí je najlepšia? 모래, 자갈, 바위, 해변이에요. Je to piesočnatá, štrková, kamenná pláž. 좋아하는 작가, 예술가는 누구예요? Kto je váš obľúbený autor, umelec? 스키 장비를 빌릴 수 있나요? Môžem si prenajať lyžiarskú výbavu? 여기서 게임을 하기에 안전한가요? Je bezpečné tu hrať? 엔터테인먼트 가이드가 있으세요? Je k dispozícii sprievodca zábavou? Kde si môžem zahrať tenis, basketbal, futbal? Ktorá pláž v okolí je najlepšia? Je to piesočnatá, štrková, kamenná pláž. Kto je váš obľúbený autor, umelec? Môžem si prenajať lyžiarskú výbavu? Je bezpečné tu hrať? Je k dispozícii sprievodca zábavou?